Čaute všetci. Neviem úplne, čo by som povedal, ale vítam všetkých 7, ktorí toto video pozeráte a ďakujem. Bolo to nejaký čas, čo som nahral naposledy video a nemám úplne nové, čo by som teraz povedal, ale stavil som sa s niekým, že nahrám ďalšie YouTube video a veľmi som nechcel tú stavku prehrať, takže tada! Najbližších pár mesiacov budem mať, dúfam, trochu viac času a dúfam, že sa mi o tom podarí nahrať nejaké video, čo sa dialo v poslednej dobe, lebo to bolo crazy. Ale každopádne, ak si tu nový, tak volám sa Dominik, už 10 rokov sa venujem e-mail marketingu, pracujem pre neziskovku, kde robím fundraising, robím e-mail marketing pre klientov a venujem sa online podnikaniu, tvorbe, budovaniu publika na internete. A ak pán Boh dá, tak o tom v najbližších mesiacoch natočím nejaké videá a nejaké už aj na tomto kanáli sú, tak si ich môžete ísť pozrieť. A to je asi všetko. Ak máte nejaké tipy, o čom by som mohol nahrať video, alebo sa ma chcete niečo spýtať, alebo ste sa ma to už spýtali a ja som na to neodpovedal, tak mi skúste dať druhú šancu, napíšte to do komentáru a to už je asi naozaj všetko. Čaute.